No. Normálne, že som triggered. Normálne, že som sa nasral. Lebo to, čo som práve teraz videl, proste nemá obdoby. A jednoducho, tento piatok vám asi chcem buď pokaziť, alebo niekomu asi uzrejmiť. Proste, čo to znamená, keď je niečo kryté zlatom. Tento stream ale nemá byť proste myslený, takže tu budem bliakať o kryptomenách. A tento stream proste myslený celkovo o takom tom všeobecnom povedomí ľudstva, ktoré proste ešte nejakých záhadných príčin živí myšlienku, že napríklad aj peniaze mali byť kryté zlatom, a zneužíva sa to proste vlastne drvivej väčšine verejnosti, ktorá v podstate predstavuje 95%, a táto myšlienka celkovo sa potom aplikuje na každý jeden business model proste budúcnosti, svetlej budúcnosti, ktorej všetci zbohatneme, a proste lebo to je kryté zlatom, tak to je bezpečné. A mohol by som teraz asi aj normálne zastaviť tento stream presne v tomto okamihu, pretože som doslova do písmena ako keby povedal, čo som len chcel, ale treba to asi vysvetliť trošku viacej do hĺbky. A začnem presne aj tým, čo sa teraz pýta Tomáš Fuchsa. 1971, viete, čo sa stalo? V tomto roku v podstate po posledný krát a peniaze ako také boli kryté zlatom. Alebo aspoň v zákone, že to bolo na papieri a bolo to v podstate v rámci nejakého štandardu, ktorý vlastne predstavoval v tom čase aj teraz americký dolár. Tak bol to práve Kennedy, ktorý bol zastrelený a následne jeho nasledovník zrušil to, že vlastne krajina ako taká môže žiť na dlh, alebo respektíve, že nesmie žiť na dlh. Od tohto momentu, od roku 1971, není zlatom kryté nič na tomto svete. A verím tomu, že existujú proste nejaké produkty, ktoré môžu byť kryté zlatom, hej, ale vo veľmi výnimočných prípadoch. Ak to niekto používa ako argument, tak to je určite v nejakej privátnej investičnej skupine, ktorá v podstate je veľmi malá a prípadne nepopulárna. Jednoducho, populistický argument, ktorý sa dosť často používa a zneužíva. Tak ako sa zneužíva teraz argument toho, že proste keď niečo neškáluje, nefunguje, je vlastne pomalé, ako sú napríklad systémy platobných kariet, tak v podstate tu akože je prišiel nejaký blockchain, čo škáluje 6 mega transakcií za sekundu. Ďalšia kravina, hej. To proste technicky není možné, a keby to vlastne technicky bolo možné, tak z tohto titulu by vlastne ten systém celkový ako taký nebol bezpečný. Ani centralizované systémy proste nemajú kapacity na to, aby vedeli také niečo proste utiahnuť, hej. Jasné, že bežný človek si to vlastne nevie zrátať 2 a 2, proste len vidí čísla, ale toto je problém. Človek vlastne bežný vidí len čísla, ktorému ako keby takým tým vábivým hláskom našepkávajú, že ide vlastne o nejaký legit business, ide vlastne o nejakú solidnú firmu, nový projekt, ktorý proste len vyláka takými predpotopnými argumentami, ako je to, že proste majú za sebou nejaké, neviem, kryté pozemky sú kryté za tom a proste investičné firmy, blablabla, akceptácia v nejakých point of sales a podobné kraviny. A som proste z toho znechutený a nejako to chcem teraz vypustiť do sveta, lebo verím tomu, že teraz keď to tu hovorím pred 18 z vás, tak aspoň niekto má možno medzi sebou kamarátov, ktorý by si mohol tak čeknúť proste minulosť, hej, a neverí tomu, čo ako brainwashuje proste telka, a overiť si proste skutočnosti, hej. Fiat není nič, len proste len papierik a spoločenské presvedčenie, to je proste zúľa spoločnosti na tom, že má niečo hodnotu. Jednoducho dal by som tomu iný termín, a iný termín na to používam, to je spoločenská ilúzia, presne to som chcel povedať. To je spoločenská ilúzia, že niečo má hodnotu, proste tá hodnota sa ako keby umelo vytvára, ale proste nie je tam, hej. Tá je vytvorená čiastočným dopytom mimo našu kontrolu, ktorá sa odohráva na forexových trhoch. A to isté vlastne hodnota samotného zlata.
ktorá sa obchoduje papierovo a v ďaleko väčších objemoch ako všetko zatajené na svete. Čiže, ono to je zhrnuté, počiarknuté. Toto video proste povedalo to už v nadpise a teraz v pár argumentoch a ja to len zopakujem. Nič na svete nie je kryté zlatom. Ak áno, tak vy na to nemáte dosah. Proste myslím, vy bežných smrteľníkov aj vrátane seba. Ja som tiež brzný bežný smrteľník a chcem im ostať. Dobre. Mám tu nejaké komentáre, skúsim na to zareagovať. Niektoré krajiny mali zlatý štandard asi pár rokov dlhšie. Teraz neviem, či Tomáš to myslíš nejako ironicky. Ale v podstate, keď sa nad tým zamyslíš nad súčasnosťou, tak keďže berieme argument do úvahy, že zlatý štandard neexistuje, tak všetko prakticky vplýva, alebo je ovplyvňované dolárom. Čiže máme dolárový štandard. Niekto tvrdí opak, tak je debil proste, lebo proste sa neuveril, hej. A ak by aj mali proste čoraz dlhšie, tak Amerika je proste svetová ekonomika, ktorá proste je napegovaná, spojená s každým forexovým fiatovým menovým párom. Čiže chceš či nechceš, ovplyvňuješ v podstate hodnotu celkovej celosvetovej ekonomiky. A proste to tak je, lebo však Fedka to je súkromná firma, ktorá si len tlačí papieriky a hovorím, že majú hodnotu a dávajú nejaké číselka, hej, si ich tam proste vytlačujú. Chápete, čo chcem povedať? Áno, ECBčka predstavila nejaký tips, že prevody nejaké do 10 sekúnd. To som tiež nejako postrhol, že majú prísť nejaké rýchle transakcie, hej, si mali už prísť dávno, asi teraz nejako sa umudrili, lebo proste Bitcoin a kryptomeny riešia škálovanie, tak to chcú v podstate riešiť aj oni. Uvidíme, či sa im to podarí, tie ich staré bankové systémy v podstate fungujú na starých mainframe-och, ktoré neboli upgradeované niekoľko desiatky rokov v podstate, úplne bez pardonu. Takže som na to zvedavý. Ale že krypto väčšina ľudí robí skrz zarobené tých bezcenných papierov, takisto sa robí biznis. Jasné, len toto video nemá byť proste o tom, že budeme diskutovať fiat a že proste má to hodnotu a nemá to hodnotu. Ja len hovorím to, čo som napísal proste vo videu. Nič na svete nie je kryté zlatom, bodka, proste tam nič nehľadaj. Takisto ja som proste držiteľom fiatu, ja som ten, ktorý ho používa, lebo všetci okolo mňa teraz, jak tu kráčam, tak ho proste používajú, hej, používam ho ja, to je celé. Ak by to boli proste banány, tak by to boli banány, ak by to boli pomaranče, platili by sme proste, neviem, zvieratami alebo kameňmi, tak by proste to by bola akceptovaná mena. Jedno čo to je, proste tá spoločenská ilúzia bola daná, pridelená tomu papieriku, na ktorým sme si vytlačili čísla. To je všetko, čo som ma nechcel povedať. A prajem pekný víkend a pekný piatok. A pekné vianočné trhy. Majte sa pekne. Čaute.